Ste darkyňa krvi? Nie. Nikdy si nedarovali? Nie, nie. Nie, mám problémy zdravotné, takže som nemohla darovať krv. A niekto z vašej rodiny? Viete čo, nemáme tiež. Dosť sme takí akože postihnutí chorobou, takže nemôžeme si to dovoliť akože darovať krv. Ja som práve že potrebovala pred nejakými 10 rokmi, tak mne daroval taký dobrý darca nejaký z Levíc, takže vďaka nemu žijem. A ste ho poznali osobne alebo nie? Nie, práve že by som ho chcela spoznať, len sa mi to ešte nepodarilo. Nepatrala som ešte potom, ale som mala akože veľké problémy tiež medzi životom a smrťou, takže bolo to dosť ťažké, ale som tu. Som rada, že som tu. Ste darca krvi? Nie som darca krvi. Prečo nie ste? Nemal som tu možnosť zatiaľ ešte niekde takto ísť, darovať tú krv. Skôr ani čas. Čas sú peniaze, viete ako. A v podstate to asi všetko tak, tej krvičke. Takže neviete si predstaviť, že by ste možno išli niekedy na budúce? Určite áno, lebo rád pomáham ľuďom a myslím si, že je to treba robiť. Ale tak je veľa ešte ostatných, čo teraz darujú krv, takže my prídeme na radu možno za 2 ročky, za 3. Ste darkyňa krvi? Ja nie, ja už mám veľa rokov. A kedysi ste boli? Kedysi som bola, ale už teraz nie. Aj nám poviete, alebo viete približne, že koľkokrát ste boli darovať krv? Krát. Nechceli ste v tom možno pokračovať, aby ste získali nejakú plaketu? Viete čo, nechcela som, lebo potom som už mala deti a už bol koniec. Keby som bola zdravá, tak dám aj teraz. A vaše deti, alebo možno niekto z vašej rodiny sú darcami krvi? No nie, neviem o tom. Muža už nemám, ten už je na Božom súde. A deti tiež nie. Nie, nie. Prečo si myslíte možno, že v dnešnej dobe tak sa k tomu nehrnú aj tí mladí ľudia, ako tomu možno bolo kedysi? Bolo by to treba. Viete, lebo mladí ľudia nevedia, čo je to choroby a čo. Ani ja teda neviem, ďakovať Bohu. Lebo... Ale mali by. Bolo by to treba, tak. Už takto, keď treba dať, ako minule na tú... No, ako sa to volá? Na tú takú ceruzku mi dali akože. Tak, biela pastelka. Tak na to už dám. Na čo môžem, tak dám pár korún. Ste darca krvi? To nie. Prečo nie? Lebo mám v krvi zápal. Bohužiaľ, takže nemôžem. A nikdy ste nedarovávali? Ani keď ste boli mladší? Keď som bol na vojne, tak som daroval, ale bohužiaľ už nemôžem. Takže... Keby ste mohli, tak by ste pokračovali v tomto? Ja som 4 alebo 5 krát dával, takže... A vaša manželka alebo niekto z rodiny? Brat dával. Tiež minulý čas tam bol? No bohužiaľ zomrel, takže... Tak preto nie. Ste darca krvi? Áno. Koľko rokov už darujete? Prezradíte nám? To je ešte, keď som bol na vojne, tak som dával krv a asi alebo 3 a teraz 4 razy som dával. Takže ste ešte nezískali plaketu? Nie. Chystáte sa? Ak mi to dovolí, tak môžem. Není problém s krvou, nemal som problémy a môžem. Není problém dať krv. A prečo ste sa ako prvýkrát odhodlali, že idete? Viete čo, to som bol na vojne. Na vojne som bol a na vojne som dával akože krv. Tam som bol. Jasné. Tam som dával asi 5 alebo 6 krát som dával na vojne a... A aj niekto z vašich blízkych chodí z rodiny alebo zo známych? Nie, nie, nie. Vy osobne ste nikoho neprehovorili, aby išiel s vami? Nie. Nemám koho, no tak sused pôjdeš krv odozdať. Ste darca krvi? Už nie. Už nie, už nemôžem darovať krv, lebo som bol chorý vážne. A odtedy, ale voľakedy som daroval, keď som bol ešte zdravý. A koľko ste približne darovávali, viete nám povedať? Viete čo, asi 5-6 krát som bol darovať. Chodil by som aj teraz, ale bohužiaľ sa mi nedá. Už mi nezoberú krv. A niekto z rodiny možno, alebo z vašich známych chodí? Brat ten nechodí, ten sa bojí. Nie, nechodí. Nie, nikto. Nechodí. Ale vy ste nikdy nemali také problémy, že by ste sa báli pred darovaním alebo niečo? Nie, vôbec. Nie, naozaj nie.
Mne to vôbec nevadilo. V pohode som to znášal.